Obec Banské leží na východných výbežkoch Slanských vrchov. Bola založená na zákupnom práve v 14. storočí. V 17. storočí bola dosídlená valašským obyvateľstvom. Prvá písomná zmienka o nej pochádza z roku 1384. Obec patrila v 15. storočí k pánstvu Čičava. Pôvodní obyvatelia sa zaoberali najmä baníctvom, no rozvinuté tu boli rôzne druhy remesiel, a to najmä kolárstvo, kováčstvo a tkáčstvo. V Slanských vrchoch ťažili drevo a pálilo sa tu aj uhlie. Vplyvom valašskej kolonizácie dodnes prevláda grécko-katolícke vierovyznanie. Barokovo-klasicistický chrám bol postavený v roku 1788 v mieste pôvodnej drevenej cerkvy. Z interiéru kostolíka sa zachovala kamenná krstiteľnica zo 17. storočia, ktorá je súčasťou expozície Zemplínskeho múzea v Michalovciach. V súčasnosti žije v Banskom viac ako 1600 obyvateľov. Základnú školu navštevuje vyše 130 žiakov. Svojpomocne sa tu podarilo zriadiť zariadenie pre pohybovú kultúru. Priestory tohto zariadenia sa využívajú i na divadelné predstavenia pre deti a mládež. V obci funguje i materská škola s troma triedami. Pri cintoríne vybudovali dom smútku. Obyvatelia obce žijú aktívnym spoločenským životom. Kultúrne akcie sa odohrávajú i v miestnom kultúrnom dome. V oblasti športu sa v Banskom darí futbalu a behu. Bežeckej súťaže Bančanská desiatka sa zúčastňujú i zahraniční športovci. Obec má veľmi dobré možnosti turistického vyžitia. Slanské vrchy s bohatou faunou a flórou ukrývajú mnohé pekné zákutia. Nedaleko obce sa nachádza i prírodná rarita – Herliansky gejzír.